Psychológia investovania. Prečo strata bolí viac, ako nás zisk teší? Pozrite sa na tento obrázok. Odhaľuje najväčšieho nepriateľa vašich peňazí. Nie sú to trhy, ste to vy a vaša psychika. Keď trh rastie, ovláda nás chamtivosť. Eufória kričí: všetci kupujú, musím aj ja. Výsledok? Nakúpite draho, priamo na vrchole. A keď trh padá, nastupuje panika. Kričí: všetko krachuje, záchranca, kto môžeš. V strachu predávate lacno na samom dne. Urobili ste presný opak toho, čo ste mali. Kúpili ste draho, predali ste lacno. Stratili ste peniaze. Prečo to robíme? Vedci zistili, že strata 100 eur bolí našu myseľ dvakrát viac ako radosť z rovnakého zisku. Ten strach je tak silný, že nás núti robiť tie najhoršie finančné rozhodnutia. Pozrite sa na tento graf. Zelená čiara znázorňuje index S&P 500, teda reálny rast trhu za posledné roky. Vidíte tie hory a doliny? Sú to bubliny, krízy a momenty, keď svet panikáril. A to je najväčšia chyba začiatočníkov. Emočné rozhodnutia. Na vrchole, keď je trh predražený, ovláda nás FOMO. Fear of missing out. Strach z toho, že niečo zmeškáš. Chamtivosť kričí: všetci kupujú, musím aj ja. Tak nakúpite draho. Potom príde nevyhnutný pád alebo pokles a strach vás prinúti predať so stratou. Výsledok? Draho ste kúpili, lacno ste predali a ste v strate. Ale existuje aj iná cesta a to je táto. Modrá šípka predstavuje vašu investičnú disciplínu. Sú to racionálne rozhodnutia. Táto disciplína nerieši emócie, ale drží sa plánu. Keď trh padá, ty vidíš zľavu a príležitosť na nákup. Keď trh rastie, ty len trpezlivo čakáš. Cieľom dnešného videa je naučiť vás, ako vytrénovať svoju myseľ, aby ste prestali byť tou zlatou, chaotickou šipkou a stali sa tou modrou investičnou disciplínou. Aby ste mali ľadovo pokojnú hlavu, dlhodobý plán a prestali panikáriť pri každom poklese. Budujte svoju disciplínu. Najväčší nepriateľ tvojich peňazí nie je kríza, ale ty sám. Psychológia investovania je súboj s vlastným mozgom a s vlastnou hlavou. Môžete mať načítané všetky knihy sveta, ale tie najlepšie ETF-ka na trhu, ale ak nezvládnete vlastnú hlavu, prehráte. Investovanie je totiž 20% vedomostí a 80% psychológie. Vplyv emócií, ako sú strach a chamtivosť, je dosť významný. Náš mozog nie je stavaný vôbec na burzu. Keď vidím červené čísla, náš praveký inštinkt kričí: utekaj. A my v tej panike predávame v stráte, ako som už spomínal. Keď vidíme grafy rast, chamtivosť nás núti nakupovať na vrchole, lebo sa bojíme, že nám ujde vlak. Klasika. FOMO efekt. To je recept na katastrofu. A najväčšie riziko ste práve vy. Trh bude vždy lietať hore-dole, to je jeho prírodzenosť. Skutočné riziko je tvoja reakcia na ten pohyb. Ak spanikáriš pri 10% poklese, trh ťa vymaže. Dnešný cieľ je ukázať vám, prečo náš mozog na burze robí iracionálne chyby a ako si vytrénovať tzv. Investičný sval, aby ste zostali ľadovo pokojní alebo aspoň kľudnejší, aj keď trh sa trasie. Aj keď to nie je vždy úplne jednoduché a sám na sebe viem, že stres spôsobí veľa, ale časom sa to zlepší. Chamtivosť prestrojení je, keď kupujeme na samotnom vrchole, len aby sme v tom boli tiež. Ale pozor na jedno staré burzové pravidlo. Keď vám už aj taxikár alebo teta niekde v potravinách radí, do ktorej akcie by ste mali vraziť úspory, zvyčajne je už neskoro. Vlak už odišiel. V momente, kedy o zázračnej investícii hovoria všetci, tí ostrielaní hráči už dávno predávajú svoje zisky práve vám, nadšencom, čo naskakujú poslední. Poznáte ten pocit? Sused zarobil balík na nejakej kryptominci s obrázkom psa. Kámoš sa chváli so ziskom z umelej inteligencie a vy máte zrazu chrobáka v hlave. To je FOMO. Fear of missing out. Strach z premeškania príležitosť. Naliehavosť je váš nepriateľ.
Ten pocit, keď musíte naskočiť teraz hneď, inak vám ujde životná šanca, je najrýchlejšia cesta k impulzívnym chybám. Keď investujete pod tlakom tykajúcich hodín, zvyčajne vypínate mozog a hlavu. Možno sa pýtate, ako pri tých všetkých prepadoch a správach o kríze sa dá pokojne spať. Tu sú moje 3 pravidlá, ako sa dá aspoň z časti eliminovať strach, lebo málo kto vie sa tých pocitov zbaviť úplne. Za prvé, automatizácia DCA, Dollar Cost Averaging. Neriešim, či je trh hore alebo dole. Každý mesiac posielam si rovnakú sumu do svojich fondov alebo do svojho brookera. Táto stratégia Dollar Cost Averaging je najväčší zabíjak emócií. Keď je lacno, nakúpim viac kusov. Keď je draho, nakúpim menej. Ale časom vlastne sa ti tá suma spriemeruje alebo cena. Druhé, digitálny detox a vypnuté notifikácie. Nepozerám na stav účtov úplne, že každý deň alebo každú minútu. Ak investujem na 5 či 10 rokov, dnešný pohyb o 2% je len nepodstatný šum. Ako náhle začnete sledovať každú jednu sviečku na grafe, skôr či neskôr urobíte chybu. Alebo bude z vás trader, ktorý sledujú každú minútu, každú sviečku. Po tretie, pravidlo 24 hodín. To platí na viac vecí. Nikdy nekupujem ani nepredávam v afekte, keď ma hneď niečo napadne. Ak dostanem nutkanie niečo v portfóliu prekopať, musím sa na to aspoň raz vyspať. Často ráno zistím, že ten geniálny nápad bol len výsledok chvíľkového stresu alebo eufórie. Alebo sa mi to potvrdí, že to bola pravda a urobím ten obchod. Aké sú 2 pasce, do ktorých padne takmer každý? Ak si myslíte, že ste imúnni, dajte si pozor. Toto sú 2 najčastejšie chyby, ktoré nám diktuje podvedomie. Komplex superhrdinu a preceňovanie sa. Mnoho investorov si po 2 úspešných obchodoch myslí, že sú noví vlci z Wall Street. Začnú veriť, že rozumejú trhu lepšie než algoritmy a profici. Výsledkom je, že začnú nezmyselne riskovať a trh ich skôr či neskôr prefacka. Pokora je na burze dôležitejšia než ego. Po druhé, strata z prehry je averzia k strate. Vedecky dokázané bolesť zo straty 100 eur, ako som spomínal, je 2-krát silnejšia než radosť z výhry 100 eur. Kvôli tomuto strachu ľudia buď neinvestujú vôbec, poznám z môjho okolia fakt veľa ľudí, ktorí sa boja, ale nechajú si peniaze radšej zožrať infláciou, alebo spanikária pri prvom zakolísaní trhu. Moja rada je, že investovanie nie je hazard, kde vyhrávate alebo prehrávate. Je to proces. Ako ovládate tieto 2 pudy, ste bližšie k tomu stať sa investorom a nie hazardérom. Investovanie má byť nuda a nie adrenalín. Na záver si zapamätajte jednu vec. Skutočné investovanie má byť nuda. Ak pri pohľade na svoje portfólio cítite adrenalín, ako v kasíne, niečo robíte zle. Cieľom je budovať bohatstvo, nie si vyrábať nejaký zbytočný stres. Každý si prejde počiatočným stresom a strachom z toho, že niečo stratíš alebo prídeš o to, ale časom a disciplínou sa to zmení. Poznám to aj z vlastnej skúsenosti, že na začiatku to je ťažšie, ale potom si človek zvykne a už to nevníma tak stresovo. Ak chcete pochopiť nielen túto psychológiu, ale aj dáta a čísla, ktoré stoja za úspešnými firmami, určite hoďte odber. Investujte jednoducho a držte sa systému a hlavne vždy s chladnou hlavou. A nezabudnite, že investovanie prináša riziko. Tento obsah je len vzdelávací a nie je to finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť. Investujte s rozumom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.